prečítame si tabuľu, údaje. Keby si chcel, tak, sa, tak si ju môžeš vykopať a potom si ju prečítaj. Vítajte na ďalšom dieli Potulky s Dajanou. Mm-hmm. A dnes sme si vzali na paškál túto magickú knihu. Inak vyzeráme, že sme pred nejakou brutálnou skalou, ale sme len pri jednom hostinci, preto tu šušťa auta. Ale... Tá horec. Áno. Zatvorené. Najkrajšie pešie okruhy, druhý diel. Samozrejme po Slovensku. A dnes sme si vybrali nádherný okruh. Opäť raz budem listovať, jak taký blbec. Mm-hmm, inšpirovali sme sa. Áno, ale ja to trafím. Už nie, skoro tam. To nie si skoro tam. Ale ešte je dôležité povedať, kde a pričom nás táto kniha zaujala. Absolvovali sme rozhovor s jednou veľmi milou dámou, ktorý uvidíte na V krásach Slovenska. Na V krásach Slovenska a na portáli Hiking. Takže ideme túto krásnu trasu okolo Čierneho kameňa. Ale my si ju ešte okoreníme tým, že si z tej okružnej cesty spravíme zachádzku na plosku. No a napriek tomu, že tuto je príjemne, až na to, že prší celú cestu, inak svietilo slnko a teraz nám prší. Napriek tomu, že tu je príjemne, tak hore je sneh, čo ma neteší, ale... Čo? A dosť veľa snehu. Ukáž ešte trasu. Je tu aj krásna vizuálna. Ináč tieto knižky sú parádne. Áno, a na to, že sú také maličké. A toto je vlastne trasa. Tuto sme. Tadiaľ to pôjdeme po žltej. A vlastne tuto si spravíme... Hop, hop. Tuto si spravíme tú záchádzku na plosku ďalej, po žltej. A tuto je chata pod Borišovom a Borišov. No, ale celkovo táto fialová vykockovaná trasa je... Na zdravíčku. Ďakujem pekne. To je náš okruh. To je náš okruh, áno. Ktorý by mal byť z dlhý 14 km a píše sa tu, že 4,5 hodiny by asi mal trvať. Takže my si to ešte trošku predĺžime. Ale plosku sme si pridali, lebo na plosku už veľmi dlho chceme ísť. Už odkedy sme boli na Chyškách. Áno, tak ako všetko ostatné, na čo veľmi dlho chceme ísť. Normálne nám došlo až navrácanie, keď sme si všimli, že koľko toho ešte musíme pochodiť. A stále sme starší a viacej nás veci bolí, takže to musíme pochodiť veľmi rýchlo. Presne tak. A keby som sa na tomto videu tváril ako debil, mám seknutý krk, preto sa hýbem ako invalid. Dobre, takže odporúčame, ako všetky ostatné veci s Dajami, odporúčame túto krásnu knižku, podľa ktorej dnes pôjdeme okruh. A toto je taká ale veľmi frekventovaná zrejme psíčkarská cesta, lebo tu je hoven a hoven, kámo, jak na pastvine. A to, že je tu útulnička, to si myslel túto chamrať za tou... Hej, ako neviem, že čo takáto maličká stavba môže predstavovať, ale je na nej značka. Hej. Je tam žltá značka, pretože ideme po žltej. Áno. A zobral som aj tú tabuľu. Tvoju obľúbenú, teda tvoje obľúbené naučné tabule. Áno, odignoroval som ju. O čiernom kameni. A nič si sa z nej nenaučil. Lebo som ju odignoroval. To je škoda. A vieš, koľko ľudí sa z tej tabuly venovalo, aby ju vytvorilo a ty... Ja im to ale neberiem. Ja som veľmi rád, že tu je tá tabuľa. A teraz si vyber. Pick your poison. Pojeme hentým šrotom napravo, na ktorý sa viacej nakláňa tá značka, alebo pojeme touto peknou diaľnicou naľavo. Vidím, že si si vybral naľavo, takže ideme naľavo. Ale mám taký... A ja si chcem niekedy vybrať. Ono sa to spojí, Johnny Boy. Lebo neviem, či si pamätáš na našu cestu na Chyšky. Kam sa mimochodom tiež ide z Liptovských Revúcich. A je to kúsok od ploskej, samozrejme. Tak tam sú tiež takéto cestičky, ktoré sa vždy spájajú do toho istého bodu. Ale zdanlivo ti dávajú na výber. Strašne ma bolia nohy. Strašne. A to som drepoval pred dvoma dňami. Tak by som mal pekne vydrepovanú riťku.
Našli sme skratku. Táto strmá srajda za môjim chrbtom. To je skratka, ktorú samozrejme musíme ísť, pravda, Johnny? Nemusíme, ale chceme. Teda, ty nechceš, ale ja by som išiel. Ale toto ti akurát dáva najavo, že akí sú ľudia vlastne leniví. Že celé ľudstvo poháňa lenivosť. Ale dá sa toto nazvať lenivosťou? Hej, lebo tam určite máš minimálne dve zákruty k dobru, kde by si mohol niečo pekné vidieť, ale máš to skrátku. No dobré, len s týmto strmákom, neviem, či to je práve motivované lenivosťou. Ja sa len obávam, že v tom strmáku na mňa dojde to sranie, o ktorom som ti rozprával pri aute. Johnny mi tu básni o sraní už od auta. Ale veď... Vyzerá to tak, že tuto sa tá peristaltika asi pohne. Tak choď to, čak vo svážiku sa dobre serie, ne? Áno, lebo... Hej, keď je dobrý ten svah pod tebou a ty sa tak, vieš, ty sa dáš chrbtom k svahu, tak vytvoríš taký močopád a keď si jedol aj niečo také konzistentné, tak budeš mať také Rolling Stones. Potom sa môžeš vsádzať na to, že čo bude rýchlejšie dole, či ten močopád alebo tie Rolling Stones. Mali by sme ukončiť túto tému, ale toto je nejaký jarok, v ktorom by mohol ten močopád stekať. Svah teda nesklamal, Johnny, bol odporný, ale tuto, dámy a páni, sa nám otvoril krásny výhľad na osadu Liptovské Revúce. To je toto. A tam sú teda Nižné, Stredné a Vyšné Revúce. A to je taký turistický lunapark, lebo ťa vidia asi milión turistických trás na všetky možné strany. Strán na všetky možné trasy. Áno, strán na všetky možné trasy. A tu je aj vidieť, že v tomto svahu odpornom sme nastúpali, koľko si hovoril, 200 metrov výškových? Pocitovo. Pocitovo, určite. Ale spomenul som si počas toho svahu, ako som tam trpel, čo sme sa bavili o tom o moči, tak sme sa nedávno v posilke bavili o tom, čo som bol pred pár mesiacmi u doktora a vypýtal si dve ampulky moču, čo sa mi prvý raz v živote stalo. A ja som sa normálne, nenapadlo mi sa opýtať, čo je tá druhá. Som sa bál, že mi povie, že prvá ide... Chcel asi vypiť. Že prvá ide do labáku. A druhú vypijem. Dneska máme inak také naturálne témy. Áno. Teším sa, čo príde neskôr. Keď niekto náhodou... prestalo pršať. Áno, to je pravda. Keby náhodou niekto teda vedel, prečo musel Peťo odovzdávať dve ampulky moču, tak to napíšte do komentárov. My tak pozbudzujeme ľudí na také zaujímavé diskusie v komentároch. Ježiš, to sú najväčšie témy. Ale sneh, Johnny. Sneh. Tešíš sa na sneh? Takto by to mohlo ostať. Takýto fliačik. Ale obávam sa, že tam bude toho snehu viac. Určite. To sme len tu? To je asi štvrtina žltej. No, máme dneska horší deň. Nechcel som, aby zase naše video začínalo deprimovanie. Že je niekto rozbitý a unavený. Že sme nespali. Ale sme tiež ľudia a keďže je víkend, tak niekedy sa v piatok ide von. A ja som bol včera na dvoch narodeninových oslavách, ktoré boli vlastne spojené. Aha. No vlastne ani neviem, jak som došiel domov. A ja som bol s Tomášom, s ktorým som mal byť hodinu. Tomášku, ďakujem. Ty si došiel o druhej ráno, že? Tak nejak. Medzi jednou a druhou. Vstával som o 5:30, takže cítim sa úplne fresh. Ale teším sa na plosku, len problém je, že je v oblaku a nebude z nej nič vidieť. Inak ja neviem, či som tento rok z nejakého kopca niečo videl. Ale zasa, akože úprimne, vieš, keď sa ti chce a keď sa tešíš a keď si svieži, to vie ísť každý. Pravý turista ide na túru, aj keď nechce. Pravda, Trej. No, ale táto náučná tabuľa je pekná. Tuto je krásny pohľad na osadu Revúce. Neviem, kedy to tu osádzali, ale z týchto troch dievčatok dneska môžu byť celkom slušné slečny. Dúfam, že to nebolo pred dvoma rokmi alebo niečo podobné, lebo to by vypálilo veľmi zle, ale ak sa spoznávate, dámy, pozdravujeme. Počkaj, tu nás niekto ojebal, lebo tam bolo, že 14,5 kilometra by sme mali 4,5 hodiny a tuto je, že 9500 metrov a 5 hodín. Ale trasa je stále stredne náročná oficiálne. OK. Takže... To na tom parametri sa zhodneme.
Áno. Dobre, vyrazme ďalej, však toto je trápne, čo tu predvádzame. Máme tu dobré správy pre milovníkov výhľadov. Zatiaľ. Ale ono to postupne odfúkava. Ono sa to tak, vieš, že nechcem to povedať hanlivým slovom, ale tak sa odfúkava stále, vieš, čo chcem povedať. Ano. Sa odfúkava stále časť a časť, tak ako keď papáš miláčika. Hej, ale ja som to ani tak nemyslel, že ten výhľad budeme mať dnes, ale že keď si niekto chce vybrať, keď si niekto chce vybrať túru, a počas ktorej sú výhľady, tak toto je dokonalé, lebo... To je pravda. Asi 5 minút potom, ako sme sa tam opúšťali pri poslednej naučnej tabuli, nastúpite na takéto nádherné lúky. Na takéto nádherné lúky, z ktorých je výhľad, vyzerá, že až v podstate celou cestou na plosku, nechcem to zakriknúť, ešte sú tu nejaké lesné fliačiky, ale keď teda výhľad je, na rozdiel od dneška, tak budete mať naozaj výhľad. Pekný. Ukázala brutálne prostredie. Toto veľká Fatra je tak rozložitá a majestátna, že... Ale toto je niečo, čo som dneska tak potreboval. Presne, že si pokecáme na takomto veľkom trávniku. A to som ti hovoril, že toto mi pripomína nejakú časť SMPčky, na ktorú si neviem spomenúť. Ty si v týchto memoároch a análoch SMPčky oveľa väčší kaper. Ale sme sa tu bavili aj o Maroškovi, ktorého chceme pozdraviť. Že to bola napríklad časť, na ktorú si veľmi dobre spomínam, keď sa Marošku nám pridal. Lebo on nás vlastne trošku pripravoval na SMPčku. Hej. Trošku dosť. A bol taký náš tréner, taký náš boss, taký starejší. Požičiavať výbavy. Presne tak. A bolo veľmi milé, že sa ku nám na tých pár dní pridal. Hej. Presne, ak si povedal, že keď sa taký boss pridá ku svojim minionom. A bolo to vidieť, že teda je šéf, hlavne podľa parametrov jeho výbavy, že ako jediný z nás troch mal spacák na nohy vo svojom spacáku. Takže Maroško, čau. Ahoj, pozdravujeme ešte raz. A toto je súlož pre oči. Jednoznačne, tieto chatrčky tuto ideme očakovať, lebo napredujeme týmito krásnymi lúčkami. Neuveriteľne krásne je tu. Keby tu bolo pekné počasie, tak je možné, že sa začnem sám seba dotýkať, takže som aj rád, že je tu takto. Keď to počasie nám to troška zohľadlo. Jediné, čo ma znepokojuje, je ten zvuk odtadiaľ. Ten silno šušťavý. To sa nebude počuť. A ja pevne... Počujete? Ja pevne verím, že to nie je vietor. Ak to je vietor, tak sa obracujem. Ak je to vietor, tak serem na to. Ty si tiež povedal, že máš dneska taký buzerantský deň, ale za to sa netreba hanbiť. Keď človek proste nemá náladu na vetrík a tak, tak srad na to. Zvykol som si na bezvetričko od auta, sa priznám, a nemám náladu na 60-ku do huby teraz chytať niekde tam hore ešte s dažďom. Tuto za nami, táto striečka, už sa mi tam nechce vracať, je ďalšia naučná tabula, ktorá poníma o salašníctve. A tam som sa dozvedel, neviem, či si čítal niečo, ale že táto oblasť je už stáročia známa chovom oviec a dobytka. Pochádza to ešte z čias valašskej kolonizácie, zo 16. a 17. storočia. A predovšetkým preto tu nie sú lesy, sú tu pastviny a lúky. Počúvaj, ale toto nás podľa mňa prepnú teraz. Lebo... Ale neprepnú, veď. Ale minimálne budú prekvapení, že... Čo? Že ty vole, že oni netrebujú pičoviny, ale aj niečo vedia. Čo skoro sme späť pri našich debilných debatách, spoľahnite sa na to. Ale treba sa niečo aj dozvedieť, ja sa rád učím nové veci. A nie len o tebe. A o tvojich potrebách, ale aj o našej prírode. Toto som strašne zvedavý, čo je. Ale čo sa týka tých oviec, tak tie sme mali možnosť poznať, keď sme tu boli vtedy s Miškom Sadloňom, ktorého tiež pozdravujeme. Čau, Miško. A boli sme upratovať utulničku. Mimochodom, čo skoro je stretnutie krásistov, samozrejme hovoríme o časopise Krásy Slovenska, a tam sa chystáme zúčastniť, aj keď teda zrejme iba ja tam budem zastupovať našu delegáciu von. Takže kto máte chuť podporiť a vidieť krásistické podujatie, tak určite vás tam všetci radi uvidia.
A dáme aj do mema, že kde to bude. Áno, a kedy. Nám aj dobre zmenila scenéria a asi sme už v tom mlistom klobúku. Hej. Taký pocit, alebo do neho vchádzame každopádne. Prepač. Nič. Sme tesnúčko pod ním. A aby ste sa tu vedeli zorientovať, tak je tu tyčové značenie. Presne tak. Čo dosť pomôže, lebo pri týchto otvorených poliach, hlavne v hmle, človek nevie, kadiaľ sa pustiť. Určite. A na tom je aj vidieť, že ešte stále je v podstate zimná sezóna. Hej, hej, hej. Že je dnes je 1. apríl, by the way. Som si z teba zabudol aj piču urobiť. Nevystrelili sme si ani zo seba, ani z vás zatiaľ. Ja som, vidíš, mne vôbec nenapadlo, odkedy som dospelý, tak tento dátum neriešim. Ja chceš povedať, že si stratil zmysel pre humor, hej? V podstate, hej. Čo je škoda, chýba mi to. Minimálne si stratil zmysel pre taký, akože, škodoradostný humor. No si pamätám, že na 1. apríla sme áno. Si... Na 1. apríla... No, okej. Okay. A na 1. apríla sme si robili takže zle. Áno, veľmi. Lebo to nebolo také, že ha, ty si ma dostal. Ale skôr to bolo fakt také, akože zlý humor. A Trejko, ideme. Už to minútu vydržíš. Má naozaj dosť. A od sedla ploské by sme mali byť kúsok. A ja by som si tam niečo hodil do huby. Oh, nice. Na sedlo ploské je 1400 metrov nad morom. Mrholí tu, začalo tu troška pofukovať. Hej, aj je to chladnejšie už dosť. Je to cítilne chladnejšie, ale na plosku ideme určite. To už myslím si, že nemám na videu. Tu je už spomínaný prístrešok, ktorý teda bol spomínaný aj v knižke. A je naozaj škoda, že to je takto nedomyslené. Lebo strecha dobrá, konštrukcia dobrá. Myslím si, že minimálne ako altánok na odpočinok to mohlo fungovať. No tak v lete možno hej, ale v zime je to úplne nepoužiteľné. No ja by som si vedel predstaviť, že sa teraz niekam posadím na chvíľku. A ja. Ešte to je rozbité sklo. A tre, nechod tam je sklo rozbité, poď sem. To je veľká škoda. Hej, hej, ale akože pekné to je, aj tá strecha je dobrá, len hej. Nejak to nesplňa svoj účel. Tento altánok sa nachádza v sedle ploskej, čo je prvý milník, taký významnejší nášho dnešného okruhu. Máš osrieničkovanú čvapicu. Mám? Inak ja sa cítim dosť zlé, kamo. Akože po včerajšej prechlastanej noci mi to dáva dosť na frak. A toto inak mi pripomína dosť náš výstup na Kráľovú holu na SMPčke, lebo sú tu dosť obdobné podmienky. Hej. Aj podobná teplota okolo nuly a ináč ploska je aj taká veľkofatranská Kráľová hola. Taká rozsiahla, obrovský lučný kopec. A mám pocit, že šľapame nekonečne. Hej, toto je na týchto takýchto bubnoch. Kráľových holiach také trošku demotivujúce, že ty vlastne aj vidíš, kam ideš. A je to stále len taký konzistentný, rovnaký stupák po tráve. Akože vie to byť odpočinkové, keď je pekné počasie, tak je to taká turistika s priateľmi, kde si pokecáš. Ale je to také, no. Tak mne to pripomína teraz, ako keď ideš v noci autom, tam máš tiež také čiary na ceste a potom zmiznú za svetlami, tak takto v hmle tie palice sú tak zoradené a vidíš ich tak 5-6
Strašne, je to demotivujúce reálne. Ale nechceme mať deprimujúce videá. Takže... Nie, tešíme sa na rozcestník a prečítame si tabuľu, keby si chcel, tak si ju môžeš vykopať a potom si ju prečítaj. Nečabubak, ideme hore. Ďalší bod náručného chodníka, čierny kameň. Alebo ako Johnny vraví, Schwarzstein. Schwarzstein! Ešte toto mi nedá nenakrútiť, Johnny. Tuto sme vyšli v podstate z konzistentného snehu. A tu je vidieť na tom altánku, že je tam aj vyššia metra. A tu sme zrazu na takejto hlinenotrávnatej lúčke. Veľmi pekné, veľmi mystické a mysteriózne. To máme radi. Presne. Toto bude zrejme náš chodničok, tuto, toto. Ale my ideme ešte na plosku a to sa ideme dočítať tuto, že ako to vyzerá. Mhm. Na plosku týmto smerom, Johnny. Kaďa ostane? Aha. Pol hodina údajne. Prevýšenie 132 metrov. To už bude len prechádzka po lúke. Zasneženej. Tuto je tiež taký motivujúci údaj, že Ružomberok 7,45. To sú také SMPčkové údaje. Hej. Chvíľku. Bať. Ide človek po modrej a po žltej od sedla ploskej. A tuto v tomto bode sa nám trasa rozvetuje na zelenú a žltú. A samozrejme na plosku vedie žltá. Máme tu s Johnnym naše obľúbené počasie. Padajú také malé, ostré britvičky. Také krúpiky. A takéto niečo. A teda človeka to drží prebratého a pri živote a v chuti šľapať, lebo nechce umrznúť. Ale teda fakt tá ploska je šľapanie po lúke. Je to také mierne stúpanie. Od sedla bol taký úsek, ktorý nebol úplne mierny, ale zasa to, čo sme spomínali, tiahle a nekonečné. Ešte tá hmla, mňamky. Dobrú chuť, Johnny. Vám. Priatelia, vítajte na ploskej. To už. Ináč, ploska je jeden zo známych kopcov, asi jeden z najznámejších Veľkej Fatry. A naozaj najmä svojim výhľadom a musím uznať, že mi vybil dých. Ako tento výhľad to... No nechoďte sem kvôli tomuto. V treskucej zime, v krúpoch, v snehu a v daždi. Inak tie mikrometeority, čo padali po ceste, ma prinútili si dať bundu. Lebo som mal pocit, že niekto rozbil neónku a chrstol mi to do ksichtu. A mi sa páči to tvoje vetrovečka, to je taká farba, voláme ju, že Johnny Orange. No. Inak tuto by som chcel podotknúť. Pozdravujeme našich kolegov liptákov. Aha. Ale nelepte prosím svoje nálepky rovno na údajovú tabuľu. Máme tu na to dvojmetrovú tyč. Je, toto je trocha hulovacké. Ináč mňa tu zaujalo, že sedlo ploskej odtiaľ to je 35 minút a zo sedla ploskej ploska je 30 minút. Čiže to je asi prvý údaj, čo vidím, že je z kopca dlhší ako do kopca.